Aj dnes v novinách veľká prezentácia Slovenska. Dediny, dzedziny aj valali. Dobre sa pozerajte a tipnite si, ktorú obec vidíte. Dnes vás zavedieme na južný okraj Gemera do regiónu, kde sa hovorí po maďarsky. No v dnešnej dedine by vám maďarčina nepomohla. Namiesto čardášu tam znie detvianska či kokavská muzika. Obyvatelia obce totiž prišli práve z Poľany či Lazov v okolí Kokavy nad Rimavicou. Ešte jedna pomôcka. Ide o mladú dedinu, nemá ani 100 rokov. Skúste si tipnúť, kam pôjdeme. Obec Kružno z našej hádanky leží na južnom okraji Gemera a nemá ani 100 rokov. Jej obyvatelia tam prišli z Poľany a Lazov v okolí Kokavy nad Rimavicou. Drsné hory vymenili za teplo a úrodnú pôdu, ale na svoje tradície nezabúdajú. A ako jedna z mála dedín má Kružno aj svoju vlastnú spoločenskú hru. Pred dedinou, ktorú vám teraz predstavíme, stojí Arteská studňa. Okrem toho, že je veľmi stará, dala aj tejto obci meno. Sme pri starej Arteskej studni s menom Kružina, od ktorej je odvodený aj názov Kružno obce. Údajne sem chodila samotná barónka zo Žďan, keď bola na poľovačkách, napájať kone. Kolo studne boli trnky v tvare kruhu, od toho asi aj ten názov Kružina. Z môjho detstva si pamätám to, že bolo tam neuveriteľne veľa rýb. V dedine žije 350 obyvateľov a ich dedovia sem prišli z hôr. Obec Kružno vznikla roku 1922 na základe bankrotu baronky z Oždian, ktorá v podstate musela rozpredať svoje majetky. Tu na týchto miestach stál les. My sme vlastne všetko vrchári. Ich pôvodné korene sú vo vrchoch okolo Detvy či Kokavy. Naši starí rodičia sem prišli za vidinu lepšieho života, lebo v podstate hore na tých kopcoch sa máličko toho urodilo. Núdza ich donútila, aby prišli sem. Kružno. Tak povedzte niečo, čo je toto vlastne za hru? Hra Kružno vznikla nezávisle od obce Kružno v Spojených štátoch na Matematickej univerzite. Čo bola skôr, hra alebo obec? Skôr bola obec, aj keď sme mladá obec, máme len 93 rokov a hra Kružno má možno nejakých 5 rokov, 6. Viete hrať Kružno? No. Ako sme sa dozvedeli, pravidlá sú dosť zložité. Je to niečo medzi dámou a hrou kameň, papier, nožnice, ale samozrejme všetci obyvatelia ich ovládajú. Ak by ste si túto hru chceli zahrať, tak príďte, pravidlá vás naučia. V dedine majú aj nový kostol, šikovných remeselníkov a veľa naozajstnej vrchárskej muziky. Z Kružna Rastislav Ekert, televízia Joj.